Zámok Kunerát bol postavený medzi rokmi 1914 až 1916 grófom Valentínom Belestrémom. Inšpirovaný secesnou architektúrou zámkov v údolí francúzskej Loáry si dal gróf Balestrém vystavať komfortné a moderne vybavené rodinné sídlo s vlastnou vodnou elektrárňou a kaplnkou zasvetenou svätej Terézii z Lisie. Na mieste, kde podľa historických máp pravdepodobne kedysi stála horáreň, tak vznikol rekreačný lovecký kaštieľ. Pôvodne mal slúžiť ako letovisko cisárov Františka Jozefa a Viliama II., avšak vypuknutím prvej svetovej vojny sa tento zámer nikdy neuskutočnil. Počas Slovenského národného povstania v roku 1944 sídlil v kaštieli druhý partizánsky štáb Milana Rastislava Štefánika. Zámok bol 25. septembra 1944 vypálený. Po skončení druhej svetovej vojny bol kaštieľ skonfiškovaný a stal sa majetkom štátnych lesov. Následne v rokoch 1945 až 1948 prešiel rozsiahlou rekonštrukciou podľa projektu akademického architekta Františka Čapku a stal sa z neho liečebný ústav pre liečbu respiračných chorôb, liečebňa SMP Kunerát. V roku 1959 sa kaštieľ stal súčasťou kúpeľov Rajecké teplice. 25. mája 1967 bol spolu s prilihajúcim parkom vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. V 70. rokoch prešiel ďalšími úpravami, ktoré sa týkali najmä vnútornej dispozície. Počas privatizácie v roku 1996 prešiel kaštieľ spolu s kúpeľmi do súkromného vlastníctva. Ovtedy bol využívaný len príležitostne a pripravovala sa jeho rozsiahla rekonštrukcia. Počas opravy strechy 11. marca 2010 zachvátil zámok rozsiahly požiar. Ovtedy ostal uzavretý a 20. októbra 2018 po 8 rokoch od ničivého požiaru chátrajúci kaštieľ opäť vyhorel. Koncom roka 2019 sa po dvoch požiaroch a rokoch chátrania začalo s intenzívnymi záchrannými prácami, keď bol zámok vyčistený od 1300 tón sute. Zámok bol staticky stabilizovaný a pokrytý dočasnou strechou. Po vyše 10 rokoch do neho prestalo pršať. V roku 2021 dostalo schodisko a terasy novú izoláciu, pôvodnú výšku a tvar. Bol obnovený kamenný obklad zámku a pripravoval sa projekt strechy. Náročné práce na jedinečnej streche zámku Kunerát boli dokončené na konci roku 2023. Strecha ukrýva až 3 poschodia, píši sa 34 vikiermi, 5 vežičkami, 6 komínmi a je podobne ako tá pôvodná z Bridlice. Majitelia pri rekonštrukcii zámku Kunerát odviedli veľký kus práce. Veríme, že sa im v dohľadnej dobe podarí dokončiť záchranu zámku a prinavrátiť mu tak zašlú slávu. A to je z videa o Kunerátskom zámku všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.